Dobre, vracame sa sem naspäť, lebo sme museli utieť, že? Áno, Ľudková, mali si ten baby olej. Potichu, že fakt. A hlavne ty, Martin. Áno, ty drž hubu. Ideme potichučku úplne. Prečo? Nech to hlavne Martin ostane. Ja už toto poznám. Kde tam je tá pivnica, že má preč? No poďme preč, ja to nechcem byť ani minútu. Áno, bol. No. Jo. Dobre. Čo? OK, Šimon, OK. Ja toto nerobte, toto je na vlastné nebezpečenstvo. Toto viem, čo je za halu, toto mi dále pripomína niečo. Toto mi pripomína ovčí časy. Čo? Ľudia, fakt, ja neviem. Ja už... Ja neviem prečo, ale my teraz tak bojíme. Ja by som sem išiel najradšej, že večer. Prečo? Prečo sa nepôjdem večer? Neviem. Poďa, prečo sa nepôjdem večer? Cez leto pôjdeme na večer, Semok. Tu pozor. Inak ja ti poviem, my sme boli tam na hore s Dominikou, sme boli na hore. Už si ani nepamätám, čo tam bolo, ale bol tam taký divný rebrík. Na to sme vylezli a... Vieš, že sa potrebovali dostať na druhú stranu. Takže toto preskoknú. A dávajte si pozor, nechoďte na preskúmovačky, boli teraz je hantavírus, že jo? Teraz... No, my to robíme na vlastné riziko, že... Alebo nedáme live, nedáme, že stream. Potom by sme mohli dať stream. No niečo, choďte naspäť. A bacha na hadov. Na hadov, bacha. To je hajzel. Najlepšie by tu bolo, keby sme sa mali ísť večer. No to si zavodím, ja. Čo? Dobre, poďme sa tam ešte raz kúknúť. No, dobre, poďme. Aha, Martin, ty to podlieš. Ty to podlieš. Ty to musíš podliesť. Mama nebude sa mama hľadať. No. Mama, či to náhodou nebude hľadať. Ideme so Šimonom zase na náš... Čo? Kto? Nech tu Martin ostane. Dobre, poďme, Šimon. Po spičky. Tu sme našli inak. Tu sme našli drog. Inak ľudia tu nenašli takú látku, ktorú to nemôže povedať. Že... Ukážem vám tú pivnicu, dobre? Na vláde je tá pivnica, že má... Čo, videl si niekoho? Nie. Počuch. Toto je ďalšia miestnosť. Toto bola podľa mňa obývačka. Čo? No, ja vím. Tam niečo je. Ľudia. Keď niekto pôjde. Ideme von oknom. Ľudia, nelezte sem. Ideme naspäť. Tam. Dobre, poďme. Martin, stoj. Martin, ostaň tam.
toto bola asi nejaká terasa. Typujem. Alebo kuchyňa. Že toto bola doska. Tuto takto sa pozerala von oknom. A tu takto. Klimatizácia. Ľudia, tento dom bol spálený. No. Tento dom bol akurát nejaké kostolničky, že? Hej, poďte. Toto je bolo vchod. Poďte tam niečo. Tam sú nové vešiaky. Toto typujem, že bola kúpeľka dala. Alebo obývačka. Nie, kúpeľka. Nie, kuchyňa. Pozri, tam je digestor. Tam normálne, tam je to jak digestor, tak tam bola asi kuchyňa. Tam bájom. Toto by mala byť obývačka. Keď by toto nevyhorelo a bola by z tohto nejaká nová vila. No. Ľudia, a tam je ďalší dom. Šimon, za koľko odberateľov tam pôjdeme? Ja niekoho som videl. To sa nám možno len zdá. Ja neviem, čo sa mi to zdálo. Lebo aj mne sa zdá, že som niekoho videl v tom dome. Zdálo, akože celá čierna postava. Kapucina hore jak kostolnička. Ľudia, všímajte si. Ľudia, všímajte si, že či tu náhodou niečo nejde, lebo tuto sa mi zdá, že to si nejaká kostolnička sa mi zdá, že umrela, takže možno tu je duch straší, alebo také niečo. Poďme. Martin, poď. Martin, poď. Dobre. No čo, Šimon? Dobre. Ja viem. Ideme nájsť ešte nejakú ďalšiu prespávačku. Poznáme ešte jednu dom na tom. Poznáme ešte jeden dom, ktorý je opustený dosť. Jaký je na druhej strane to, no? Áno. Práve im to Káte. Čo? Teraz kam pôjdeme? Tak ľudia, možno ešte dneska niekam na preskúmačku pôjdeme, že Šimon. Takže dúfam, že sa toto video ľúbilo. Zatiaľ. Ešte toto možno není koniec, že Martin? Ale na veľkú šancu, že to je koniec, takže zatiaľ. Čau. Čau ľudia. Dneska sme sa zase vrátili do tohto domu, že? Teraz je tak trochu večer, ale ideme. Dobre, poďme. Poď. Ne, my, kameraman a ja idem posledný, ok. Basement. Tam je niečo rozbité len. Toto je na psa. Tam to je na psa. Asi niekto rozbil kompúter. Tam by mali byť spálené mačky, ideš tam. Hej, ja tam nejdem. Tam veľa. Ja tam nejdem, please. Ja nejsem Tak kam pôjdeme? Idem sa vnútra. Dobre, nič také zaujímavé, ne? Skúste mačky, nemôžeme tu natočať na YouTube, že? Nemôžeme to točiť, že jo? Ale ja to nemôžem natať. Ja vím, že tam je. Jo, ale to neviem. Toto smrdí ako vado, že? Ja už som to videl. Ja som to videl. Smrdí ako hobby. Na zemi chudinka leží. Kam leží a spinka. Ľudia, videli ste, čo sa tam nachádza, že? To je asi najďalej, čo sme sa dostali, že? Čo? Našli sme tam. Skapatú mačku. Áno, je kosti. Mŕtvou mačku sme našli. Bude to natočiť do vytvoru. Bežme. Bež. Tak ľudia, toto je asi konec videa, že? No
nebezpečné. Tam niekde bolo nebezpečné. Dobre, ideme. Že? Aj mi sú tam zle. Ideme? Jak som to spálené Ľudia, ešte toto nie je koniec videa, že? No. Ideme ešte preskúmať taký les vzadu. Už sme boli v takom starom dome, že? Pomeraše horom. Sme boli v takom starom dome, že? Ľudia, keď ste tam niečo strašidelné videli v tom dome, nejakú postavu alebo také niečo, tak nám napíšte do komentárov. Či ste náhodou nejakú postavu nevideli v tej pivnici hlavne. Nejakú nejakú čiernu vec, či ste náhodou v tej pivnici nevideli, že? Keď nám to vám napíšete. Teraz len také tam niektorá len tak tam začú písať, že tá minúta videa boli v pivnici nejaké biele oči. Tak kam, ja by som sa posral, keby to tam realite bolo. Ja by som do tej pivnice neišiel. Nikdy. Ale možno. Ani do toho domu, tak by sa tam neznal. Ja by som tam išiel niekedy. Keď to bol starší. Jo. Tam pôjdem. A tam je také malé. Alebo by sme zebrali nejaké prístroje na duchov. Šimon, neobjednáš niekedy nejaké prístroje na duchov? To by sme mohli urobiť niekedy. Pôjdeme do domu a chytali by sme duchov, čo by sa dialo v tej pivnici. Tak ale ja by som to radšej nerobil, že? To potom to môžeme nasrať a pôjde to po nás. Že jo? Takže ľudia asi nikdy nevyvolávate duchov, že? Lebo to potom sa nasere a budete prdali, že? A budeme tomu piť. Bruh. A vo veľké teda. A to nie je ani žiadny rebrík, to je problém. Lebo duch je duch. Počkaj, ale že by sme tam skočili a potom by sme vylezli. Ale tam by sa ani nedalo vyleť. Dalo. Tam bol taký rebrík. Ale taký polničený strašný. No, tade. Videl som tej pivnici bol. Dávno, hrozne dávno som tam bol. Ja viem, čo tam je. Nejaké fláštičky. A v druhej miestnosti je nič. A možno tam sa raz niečo nové. Lebo som tam nebol ceca rok alebo 2. Ja som tam tiež bol, ne? Nepamätáš si mi 2, keď sme tam boli? Však toto mala byť voda. On to voda zastavila. Áno, to je ináč pravda, predtým tu bola voda. No, tuto. To by sa to dala zakať. Čo? Ja. Kaž? To je normálne. Čo sa tu stalo? Ja si doplním moje vody. Čiže. Celé toto je toto bolo celé zatopené, že? To je zázrak. To bolo celé zatopené ľudia. No. A teraz to nič není. Jo. Tam všetko vysuchnuté. Všetko to vypilo. Martin, ty si všetko vypil? Oliver. No bol tu trošička smedný. No to vypil. Tak to je, no. Ľudia podľa mňa na to niekde odčietlo. Či by do toho domu? Hej, ale veľmi toto je nebezpečné. Toto mi príde, že Hantavirus. už fakt divné. Kámo, hantavírusu sa nikdy v živote nedotknem. Myslíš, že ho dostaneš? Ne, no myslím si, že ne a dúfam, že absolútne ne. Že vždycky tu máte ľudia, keď prídete domov zvonku alebo od nejakej astronávy alebo hocikam v mestách, umýte si okamžite ruky. Jo. Alebo keď idete na vecku. Poď sem. Ideme toto ešte preskúmať ešte trochu ďalej, ja idem. Alebo to ja som sa tu nemáta. Živé ho. Hej, ja sa môžem zobrať domov. No bude to vychovávať. No. Počkaj, tam hore niekto je. Teruste! Ty našich mám! Ľudia, to sú asi nejakí kultisti, že jo? Čo to je? Naké boty. Teda, Ja potrebujem nejakú paritu, aby sme tu našli... Marty, podrž by semaka. Serus! čo tam spívajú ľudia? Že jo? Ja chce zistiť, či tu sú nejaké potkani. Vlastne, sa mali naučiť pred stovkými rokovia. To sa aj nehýbe ten snímák. Tak lebo je schovaný asi logicky. Ignorujte to, že? 6-7 je staré, že jo? Je tam niečo? Chrobákov strašne veľa. Máš? Ty vole, toľko chrobákov nemá ani pán Boh. Marty má toľko chrobákov medzi nohami, teda čo? Áno. Poďme čo vezmi. Dobre.
Dobre, ideme za tými deťmi, že? Ja mám nové topánky. Si tam auto. Kam, povedz sem dole. Kámo, tu je to hrozné. Jo. Kámo, to je... Dovidenia. Čo? Tu ledva drží. Zober ma! Palicu na ochranu. No, zavrť páči na ochranu. Má tu Hanta, na ochranu. aby nás zase nezasiahol hantavírus, že? Ignorujte ich, dobre? Ľudkové, ignorujte ich. Dobrý deň! Prelezaj. Ľudkové, ja sa nedávam. Jaj. Toto je smrť, toto je ľudia, to nikdy nerobte, že? Toto je ako keby špeciál za 200 odberateľov, že? To na v hlave mám. To mám v hlave. Čo? Ľudia, niekto tu zabarikadoval, že jo? Ja. Jedno. Poďme. Rýchlo vylezam. Poďme. Toto už je asi konec videa, že? Ešte natočím na chvíľu. Možno ešte. Tak zatiaľ ľudia, čaute. A... Prestrhni to. Dobre, to je jedno. Teraz ešte možno pôjdeme na preskúmačku, že? Ja už asi ne. My možno s Martinu, dobre? Tak ľudia, možno ešte pôjdeme niekam. Zatiaľ čau.